Problém číslo 2. A toto sme si mnohí dlho nechceli pripustiť. Mnohí na to poukazovali, mnohí sme si to nechceli pripustiť. Plné uvedomenie si úlohy orgánov činných v trestnom konaní. Z hľadiska samotných orgánov činných v trestnom konaní. Totižto dal som tu dve také zarážky. Pomohol som si v tom druhom prístupe americkým komiksom Punisher. U nás sa to prekladá napríklad ako kat, ale v skutočnosti je to trestač. To znamená, pojem vinníci musia byť potrestaní. Sám rád používam tento pojem, lebo si myslím, že je to tomu tak. Ale otázka je, či tak ako v prípade Punishera, orgány činné v trestnom konaní to majú robiť za každú cenu. Či majú jednoducho niekde ten výsledok, ktorý je daný len tým, že si oni myslia, že je to tak. A možno si aj všetci myslíme v niektorých prípadoch, že je to asi tak, ale my to nevieme. Či je to ten dôvod, že teda môžu tomu prispôsobovať to trestné konanie. Oproti tomu stojí zákon. Paragraf 2 odsek 10, 4. veta trestného poriadku. Orgány činné v trestnom konaní s rovnakou starostlivosťou objasňujú okolnosti svedčiace proti obvinenému, ako aj okolnosti, ktoré svedčia v jeho prospech a v oboch smeroch vykonávajú dôkazy tak, aby umožnili súdu spravodlivé rozhodnutie. Toto máme v zákone. Každá jedna demokratická spoločnosť takéto niečo vyžaduje. Ja viem, mňa tiež niekedy rozčuľuje, keď sa mi zdá, že asi vinník nebude potrestaný. Ale v konečnom dôsledku si priznajme, že je oveľa horšie, keď sú nevinní ľudia potrestávaní. Proti sicílskej Cosa Nostre najúčinnejšie bojoval Benito Mussolini. Ale bojoval takým spôsobom, že na to doplatilo kopec nevinných ľudí. Neviem, či chceme byť na úrovni fašistického režimu. Dúfam, že nie. Problém číslo 3, ten som nazval provokatívne. Väzba ako dôkazný prostriedok. Ja mám totižto dojem, že väzba ako by sa v posledných rokoch v niektorých prípadoch posunula z toho zaisťovacieho úkonu do roviny dôkazného prostriedku. Do roviny činnosti, ktorou sa získavajú dôkazy. Zvlášť tá kolúzna. Keď sú tam ľudia, ktorí nie sú zvyknutí byť odizolovaní medzi štyrmi stenami. Bolo tu spomenuté, aj môj predrečník spomenul, že je skúsenosť viacerých advokátov s tým, že chodia, či už vyšetrovatelia v niektorých prípadoch, alebo operatívci za rôznych zábavných okolností do tej väzby, aby komunikovali s tými, ktorí tam sú. A v podstate na prvý pohľad bez nejakých zásadných záznamov. Nemusíme byť dvakrát géniovia, aby sme si priznali, že asi sa tam nejdú porozprávať o počasí a o nových módnych trendoch. To znamená, že naozaj je potrebné vysporiadavať sa s väzbou a dovoliť väzbu len v tých prípadoch, kde sú úplne konkrétne okolnosti, ktoré svedčia preto, že je naplnený niektorý z dôvodov väzby. To opäť súvisí s kvalitou odôvodnení, pretože ja som veľakrát videl tie odôvodnenia stále len vo všeobecnej rovine, bez uvedenia vôbec konkrétnych okolností, prečo napríklad by tam boli tie kolúzne dôvody.